Ak vám to nevyhovuje, teda nechcete zavádzať každý produkt vopred, lebo napríklad na to nemáte čas, môžete viesť prenos iným spôsobom. Spustíme prenos tak ako doteraz, teda spustíte ho normálne na telefóne, na Facebooku tak ako doteraz, nič sa tu nemení a druhá osoba alebo vy máte vedľa zapnutý počítač. Potom máte otvorené Selmo a tu bude taká záložka, pridajme ju sem. Oj, prepáčte, to nie je tá. To nie je tá. Nie, to je tá. Prepáčte. Takže áno, tá druhá osoba, ktorá sedí pri počítači, ide si, keď už sme naživo, nie skôr. Ide si do záložky prenos tu, klikne pridať prenos a zadá si tam nejaký názov, predpokladajme test, čokoľvek. Klikneme ďalej, vytvorí sa nám tu taký poznámkový blok, ktorý nám bude pomáhať. Tá osoba, ktorá sedí pri počítači, zapne tu tlačidlo komentáre a bude vidieť všetky komentáre z prenosu. Tie sa tu jednoducho budú zobrazovať. Potom si doplní produkty, ktoré sú momentálne predávané. Teda ak vidím, že Baša, Diana a Silvia chcú kúpiť nejaký produkt, napíšem blúzka, cena 15 a stačí, že kliknem tu a tu na klienta. Áno? Pretože predpokladajme, že tieto tri mali záujem o tento produkt. Ak máme varianty, doplníme si ich tu, teda napríklad farby, a ak nie, tak napríklad veľkosti, ale ak nemáme žiadne z týchto, tak nič nedoplňame. Necháme prázdne polia. Toto pole, tento kód tu nie je potrebný, netreba ho doplňať. A keď máme zapísaných všetkých klientov, stačí kliknúť toto tlačidlo, zapísali sa nám tu klienti a ideme ďalej. Nohavice, ďalší produkt za 25. A znova kto má záujem. Diana predpokladajme a Silvia nie sú varianty. Klikneme, potom máme znova nejaký sveter. Kto má záujem? Tá a tá pani. Aké farby? Čierna a biela. Klikneme. Oj, cena, prepáčte. Predpokladajme 12. A klikneme pridať produkt ku klientom. Takže takto si vedieme prenos, tu sa nám pridávajú všetci klienti, ak chceme niečo upraviť alebo niečo, tak stačí otvoriť nejakú napríklad Dianu a tu máme možnosť odstránenia. Prepáčte, lebo nepoznám slovenčinu odstránenia, klikneme uložiť zmeny a hneď sa nám to upraví a vedieme si celý prenos takto. Keby sme si chceli tiež označiť, že napríklad tá blúzka S alebo ten čierny sveter má byť pre Bašu, tak tu je tiež číslo klienta. Toto číslo klienta bude navždy také isté. 1, 2, 3 napríklad. Teda na tých produktoch si môžeme dokonca písať 1 a potom po prenose 1 k 1, 2 k 2, 3 k 3 a hneď vieme, čo kto kúpil. No a vedieme si prenos takto. A ak máme už predpokladajme 100 klientov tu zapísaných, neviem, dokonca môže byť 500 a je koniec prenosu, zatvárate komentáre, klikneme toto tlačidlo a potom toto tu klikneme, vykonaj v priebehu akoby, tu je napísané 5 minút, ale normálne to trvá minútku. 2 samé sa rozpošlú zhrnutia po všetkých klientoch. Počkáme si tu chvíľku. Samozrejme, tento klient a tento klient dostane to zhrnutie. Ja som prihlásený tu na pani Silvii, teda na tomto klientovi číslo 3 a uvidíme, či dostanem zhrnutie. Počkajme chvíľku. Ako hovorím, minútka 2 to celkovo trvá.
Počkáme, keď sa prestane načítavať, to znamená, že všetko bolo rozoslané. Áno. Všade svieti na zeleno, teda každý dostal zhrnutie. Keď sa pozrieme, Silvia dostala prepáčte, tu blúzka L a nohavice, to je moje zhrnutie z prenosu vracajúc sa sem. Máme ešte možnosť vidieť, koľko sa nám tu predalo na akú sumu, plus vygenerovanie takého PDF so zhrnutím prenosu. Máme presne napísané, čo kto kúpil, aké číslo klienta a tak ďalej. Máme možnosť vytlačiť, vidieť celý predaj z prenosu. A to je všetko. To je druhá metóda vedenia predaja cez systém Selmo. Teda buď so stavmi skladu a funguje to na celom profile, alebo bez stavov skladu a funguje to na prenose. Môžete tiež využívať tento nástroj na prenosy a tieto produkty na predajné príspevky, lebo pridáte príspevok, poviete o nejakom kóde a automaticky to tiež bude fungovať. A to je všetko.